Ahojte, vítam vás pri mojom novom videu. Ja som Harley Quinn, pre tých, ktorí ešte nevedia. A dneska si otvoríme Labuby. Celý týždeň sa teším, kedy si ich s vami rozbalím. Konečne je ten deň, kedy si ich s vami proste rozbalím. A máme tu aj jedného reela. Čiže tešíte sa? Super, môžeme začať. Máme tu sériu Have a Seat. Ja by som chcela buď Sisi, Dadu alebo Zizi, čiže môžeme ju rozbaliť. Tak sa mi to podarilo. A tu máme našu Labubu. Dám vám to prvé pozrieť, aby ste to vy videli. Máme tam babu a je proste strašne vyzerá pekne. A dáme si ju sem, z rozbalenej labubky. A teraz si môžeme rozbaliť ďalšiu. Môžeme ísť na túto Pepsi. Skúsim zatriasť. Myslím si, že by tam mohol byť ten Secret vo tom malinko trase, čiže poďme si to pozrieť. Poďme si to overiť. Tu máme sáčik, teda Labubu. Čakať, lebo neviem, kde je ten toto na otváranie. Dobre, už to máme. Čo to nejde? No, máme ju. Asi. No, OK. Je tam takáto s plechovkou, teda ona sa volá, myslím, že Happy Factor. Je krásna tiež. Máme si ju sem. Potom ideme na jednu, takú, pre mňa je to taká novinka. Je to vlastne čierny labubák. Je tam buď black, alebo white, alebo secret. Čiže uvidíme, čo v nej bude. Môžeme ísť na to. Akože ten sáčok vyzerá jak, no neviem. Uvidíme. Ježiš, to je jaká krásna. Ona je síce čierna, ale je taká zlatúčka, pozrite. A viete, aká je hebká? Je strašne hebká a bude to jedno z mojich obľúbených labúb. Môžeme ísť teda na takúto. Je to taká, no pre mňa je to novinka, možno aj pre niektorých z vás. A ja by som chcela, ja by som chcela buď loyalty alebo happiness. Môžeme to ísť rozbaliť. Akože ten sáčok. Dobre. A tiež je taká hebučka strašne, ale má aj náhrdelník. To je veľmi zlaté. A tie očka sú tiež. Koľko má zubov? Dobre, 9. Okay. Tak môžeme si teda rozbaliť aj tú druhú, keď už. Ja tiež by som chcela, keď už máme tú loyalty, tak by som chcela happiness, low alebo secret. Čiže môžeme aj túto rozbaliť. No, tomu je aj kartička. Aha, naozaj. To je taká istá? Asi áno. Máme asi dve také isté.
Čiže ideme na túto duhovú labubu. Sú tam všetky, si myslím, že rovnaké. Čiže ani neviem, ktorú by som chcela. Lebo naozaj netuším, či budú naozaj rovnaké. Ďalší zaujímavý sáčček. Dúhový. Mám rada dúhovú, čiže môžeme... Zase to nejak zle otvorilo. Čiže... No. Dobre. Aj táto má kartičku. Ono väčšinou... Je taká sploštená. Ja neviem, kde ju oni mali, ale vyzerá jak taká palacinka. Neodporúčam túto labubu. Naozaj je ako spláštená palacinka. No dobre. Teda, ideme na túto fantovú. Ja by som chcela asi tú s tou fľaškou. Ale pozrieme, uvidíme teda. Ďalší taký istý sáčok, teda troška iný. Má tu fantu tu v plechovke. A je akože tiež strašne pekný. A máme tu ešte vzadu, to nevadí, máme tu ešte ďalších 6 krabíc týchto makarónov. No poďte makarón. Máme to a ďalšie tieto makaróny a ideme si najprv rozvaliť toho rilového. A ja by som chcela buď Secret, Toffee alebo Soy Milk. A on má aj naozajstný QR kód, ktorý ma dostal do Popmartu. A to je úplne iné otváranie. To je... Možno bude aj kartička. Je tam k tomu kartička. A je tu k tomu aj nejaký voňavý sáčik. Ja už viem, ktorý tam bude. Ale nepoviem vám to. A ten sáčok má úplnú inú kvalitu. Aj úplne iné farby. Som zvedavá. Soy Milk, toho som chcela. Oni jaký hebučky. A tie očička. To je také zlaté. Vlastne kartička takto vyzerá. Akože je taká tvrdá. Že reálne, že proste ako normálne. Čiže aj je to vlastne reálne. Máme ďalšie. A vlastne poďme na tento sáčok. Akože naozaj on mal na ruke ten krúžok. Nechápem. Ale proste mal ho na ruke. Dobre. Čiže to by mal byť ten... sa volá Sezambín. Dobre. Čiže máme ďalšieho Sezambína. Potom môžeme ísť na túto krabičku. Som zvedavá. Aha, zás krúžok mimo. Krúžok je mimo. A toto je lychee berry. Dobre. Čiže lychee berry ho dáme tiež sem. Poďme na tohoto. A dúfam, že tam budeme mať aj Secret, lebo strašne by som chcela Secreta. To je Green Grape. Má 10 zubov a no,
tie nohy, no proste hlavu má krivú strašne. No nevadí, dáme ho dozadu. A ešte som si všimla, že on vyzerá viac ako fialový, nie ako rúžový. Mi tak prípada teda. Ideme na ďalšieho. Konečne, kedy už budeme mať toho Secret? Nechápem. Ale dúfam, že ho budeme mať. Ďalší rúžový. Neviem, ako sa mohlo stať, ale nevadí. Ten už vyzerá troška menej fejkovo. Zase krúžok bol mimo. Dáme si ho zasa dozadu. Vyzerá podobne troška. No, môžeme ísť na tohoto. Kedy tam už konečne bude ten Secret. Strašne by som bola rada, keď tam bol ten Secret. Čiže poďme loviť. To je ďalší zelený. Nevadí čo už. A máme tu posledného. Dúfam, že to bude iný ako lychee berry, soy milk, green grape a chcela by som buď tofe, či jak sa volá, alebo by som chcela to sea salt coconut. Čiže dúfam, že tam bude niečo iné ako je tam niečo iné. Je tam sea salt coconut. Super. Taká rekapitulácia, aké sú najlepšie Labubu, ktoré sme mali. Určite to ten čierny, je strašne hebučký. Veľmi hebučký. Potom sú to tí farební, títo. A ešte Real. Lebo reálne on je taký iný ako tí ostatní. Ešte si poďme rozbaliť moju pomocníčku, ktorá mi bude na budúce pomáhať. Je to taká ďalšia Funko Pop postavičiek. A má aj tam prepletané vzadu topiky tuto. Má tu aj nejaký stojan. Možno ju na ňu dať. Neviem, jak sa to dáva. Nevadí. A ešte tu máme takýto skútriček pre Labuby, na ktorom sa povozí originál. A ideme na to. Brum, brum. A ak sa vám moje video páčilo, dajte mi like, odber. Čaute!